Tak som veľmi šťastná, že som dneska podarila zdať takú hračku, ako je Pakvetová. Keďže som s ňou prehrala minulý rok na Antuke v Trnave, vedela som, do čoho idem, vedela som, ako hrá. Bola som veľmi rada, že sa mi podarilo vybaviť zápas hore na proti Kurte, keďže je o niečo rýchlejšie ako ten center a vedela som, ako ona hrá a že mi to tam bude viac sedieť. Takže som bola veľmi šťastná, že som dokázala hrať svoju hru, hrala som útočne. Ťažila som z toho, že som si robila body, išla som do toho, pomáhala som si veľmi na servise a snažila som sústrediť loptu k lopte. V prvom cíti sa mi nepodarilo využiť setball, tam som trošku znervoznila na svojom servise, ale som rada, že som si vedela potom podržať zostavu 5-5 servis a break mi zostavil 6-5. Takže som veľmi rada, že sa mi toto podarilo. V druhom cíti som sa už trošku uvoľnila, aj keď mi tam začala hrať trošku viac taktickejšie, začala mi viac držať loptu, ale som rada, že sa mi podarilo udržať mu útočnú hru a som šťastná za toto víťazstvo. Je to jedno z mojich najväčších víťazstiev.